Chceš vstúpiť do sveta IT, vzdelávať sa v oblasti sieťových technológií a pracovať ako Cisco sieťový administrátor? Alebo chceš porozumieť operačnému systému Linux a pracovať ako Linux Red Hat systémový administrátor? Tak práve Univerzitné centrum Košice ti takúto možnosť ponúka. Absolvuj akreditované dvojročné externé online štúdium, ktoré ti otvára dvere do sveta IT. So Cisco štúdiom môžeš získať po ukončení vzdelávania medzinárodný certifikát CCNA. A čo je najlepšie? Štúdium sa neobmedzuje len na zariadenia Cisco, takže získaš kompletný prehľad o sieťových technológiách. So štúdiom Linux porozumieš ich operačnému systému a môžeš získať celosvetovo uznávanú certifikáciu RHCSA pod záštitou spoločnosti Red Hat. Ak si naozaj odhodlaný rozšíriť svoje vedomosti naplno, môžeš sa oboch štúdií zúčastniť naraz v rámci duálneho vzdelávania. Neplatíš žiadne zápisné. Štúdijné materiály sú k dispozícii neustále v elektronickej podobe. Prístup k praktickým cvičeniam je online počas celej doby vzdelávania a dokonca máš možnosť individuálnych konzultácií s lektorom nad rámec vzdelávania. Získaj kvalifikáciu a následne certifikáciu, ktorú ocení každý IT zamestnávateľ. Zisťuj viac na www.uck.sk.